Dobrý deň, milí priaznivci Nitrianskej galérie. Vítam vás pri ďalšej z prednášok z cyklu prednášky o súčasnom výtvarnom umení so zameraním na maľbu. Dnes to bude prednáška trošku odlišná od tých predošlých, a to už tým, že keď doteraz prednášali historičky, respektíve teoretičky umenia, tak dnes to bude vizuálna umelkyňa, konkrétne Klaudia Kosiba. Zo pár slov z jej biografie. Vyštudovala Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, kde následne aj absolvovala doktorandské štúdium v odbore výtvarné umenie. Neskôr pôsobila ako odborná asistentka na katedre dizajnu na Technickej univerzite vo Zvolene, následne na Akadémii umení v Banskej Bystrici na Fakulte výtvarných umení katedre maľby, kde sa neskôr stala aj vedúcou katedry. No a v súčasnosti vedie ateliér maľby na katedre maľby a iných médií Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. A dnes sa vám predstaví s prednáškou techniky pozorovateľa poznámky k súčasnosti nielen maľby. Nech sa páči. Dobrý deň, ja by som vám rada predstavila touto formou niekoľko poznámok k súčasnosti nielen maľby. Pokušenie ignorovať naše fyzické obmedzenia môže byť ohromujúce. Steny okolo reality sú porovité a otvorené nekonečným transformáciám. Neobmedzená priechodnosť kyberpriestoru priniesla do života lákavú dimenziu, takú, v ktorej je normálna rovnováha medzi našimi zmyslami a našou subjektivitou trvalo zneisťovaná. Skutočnosť, v akej žijeme, bok po boku s novými digitálnymi médiami, tak ako doteraz so všetkými živými a neživými druhmi existencie, znamená, že sa môžeme pokúšať zbaviť obmedzení vyplývajúcich z hmotnej reality a telesnej existencie a prispôsobovať sa tejto zrýchlenej virtuálnosti. Otázka znie ale ako? Ale nepopierateľne pobývame už nejaký čas v novej, rozšírenej realite, ktorá sa bude celkom inak vyrovnávať so svojimi spolunažívateľmi, pretože podmienky na spájanie na úrovni biologického a technologického sa čoraz viac zdokonaľujú. Spájanie sa deje aj v snahe tvoriť posthumánnu spoločnosť, ktorá by svoj transformatívny potenciál využívala na posúvanie zažitých hraníc ľudskej prirodzenosti. Ak bola doterajšia koexistencia s inými druhmi existencie skúškou vzťahu, v ktorom si človek trúfol mať navrch, tak závratný technologický pokrok je skúškou, ktorá ho nakoniec možno presvedčí o tom, že je len jednou z mnohých súčastí sveta a jeho existencia je formovaná okolím rovnako, ako ho formuje on sám. Môže tak získať novú identitu, vymykajúcu sa zažitým dualistickým kategóriám, ktoré sú striktne oddelené, živé a neživé, prírodné a kultúrne, sociálne a biologické, materiálne a nehmotné, mužské a ženské. Aká je pozícia maľby v tejto znovu a zaraz voči nej bezprecedentnej situácii? Je to opäť situácia, ktorá núti umelcov presahovať rámec starých kognitívnych, semantických a formálnych kategórií, na ktorých umenie záviselo od renesancie? Alebo sa tu jedná o diametrálne odlišný obrad v porozumení možnostiam tohoto nemenne sa tváriaceho média? Mnohým sa zdá, že maľbe chýbajú vlastnosti potrebné na to, aby bola skutočne súčasným médiom alebo súčasnosť najlepšie definujúcim a reflektujúcim médiom. Zjavná ohraničenosť malieb formátom a ich finálna materiálnosť sa vždy vnímajú ako obmedzenie a súčasní umelci hľadajú vždy menej obmedzujúce prostriedky, aby sa spojili s novou realitou. Aj keď napríklad v poslednej dekáde sa dá vycítiť v tvorbe umelcov a umelkyň naprieč mediálnym spektrom zvýšená pozornosť ku kvalitám materiálov a povrchov a k performatívnej aktivite. Hovorí sa, že maľba je len súčasťou konvencií, ktoré závisia od nemoderných myšlienok a konceptov a majú malú hodnotu mimo trhu s umením. V tejto súvislosti vyčnievajú a sú obzvlášť významné dve charakteristiky maľby: rám a povrch. Na tom by asi nemuselo byť nič metúce, všetky formy umenia musia mať nejaký rámec, pretože prostredníctvom vytvorenia jasne definovaného formátu sa nás snažia udržiavať v nejakej viac či menej bezpečnej vzdialenosti od toku reality. A zároveň sú rámcované tak, aby ich vnímalo vnímavé vnímanie. To je trojskok požičaný od Johna Davyho. Ale niektoré rámce sú zreteľnejšie a trvácnejšie ako iné a tie, ovládané maľbami,
Sú, zdá sa, obzvlášť historicky a perceptívne jasné a zdá aj laikom. Ale je tomu skutočne tak? Často sú prirovnávané k iným, človekom vytvoreným a tiež geometricky tvarovaným dvojrozmerným formátom, ako napríklad ku stránkam kníh, alebo k mapám, alebo zvislým povrchom, napríklad stenám alebo nástenkám. Ale ak máme tendenciu vidieť do takýchto zvislých plôch a vo výsledku iluzionistická alebo virtuálna dimenzia ukazuje samú seba, potom má maliarsky rám zrejme analógie s podobne ohraničeným priestorom, nachádzajúcim sa v skutočnom svete, ako sú okná, dvere, oblúky, tunely a divadelné javiská. Dnes sa však ukazuje ďalšia zjavná analógia, obrazovka. To je obzvlášť výkonný druh formátu. Ako píše Gilles Deleuze, obrazovka ako rám poskytuje spoločný štandard pre merítko vecí, ktoré žiadne merítko nemajú. Dlhé zábery z vidieka a detailné zábery tváre, astronomický systém a jedna kvapka vody. Časti, ktoré nemajú rovnakého menovateľa alebo referenta, vzdialenosti, reliefu alebo svetla. Vo všetkých týchto významoch rám zaisťuje deteritorializáciu obrazu. Jednoducho povedané, zamedzuje jeho pretečeniu a rozliatiu sa do amorfnejšieho tvaru. Niet divu, že maľby v ére počítačov a smartfónov s LED podsvietením často zaujmú priestormi a efektmi, ktoré generuje elektronická obrazovka. Ako sa asi na ňu ako na nositeľa formátu budeme dívať z odstupu niekoľkých desaťročí? Možno už bude tiež prekonaná a možno si to ani nikto nevšimne. Vo výsledku sa veľa obrazov dnes javí ako nejaká hybridná konštrukcia alebo montáž, ktorá spája mapy, diagramy, okná, filmové a počítačové obrazovky, abstraktné súbory informácií a chaotické náhodnosti skládok odpadu. Materialita povrchu však maľbu pevne drží v analogovej sfére ručnej práce a táto konkrétna plasticita je obdivuhodne prítomnou zložkou každého stretnutia alebo kontaktu s ňou. Farebný pigment, stopy, ktoré zostali na povrchu maľby po kontakte štetca, vytvárajú spojenie s telom, ktoré raz tieto stopy uložili na dvojrozmerný povrch. Povrch maľby je záznam o sérii ručných zásahov a tým sa veľmi líši od plynulého mechanicky vyrobeného povrchu technológie digitálnych obrazoviek, ktoré sa generujú iba elektronicky. Táto viskózna substancialita v kombinácii s geometrickým rámom slúži na označenie alebo vytrhnutie maľby nielen z kontextu reálneho života, ale aj z kontextu iných vizualizujúcich médií. Vzhľadom na zjavnú dynamiku radenia vizuálnych prejavov v podobe akýchkoľvek obrazov a nestabilné perspektívy prevláda dnes pocit, že rámec je iba dočasným alebo podmieneným aktom, uzatvárajúc niečo oveľa väčšie a zásadne neuzatvárateľné. Historik umenia Heinrich Wölfflin vo svojich princípoch dejín umenia z roku 1915 sú ešte stále aktuálne, uvádza, že zhruba obdĺžnikové rámovanie hrán môže fungovať približne dvomi spôsobmi. Ako limitujúca hranica toho, čo je obsiahnuté v ňom, v tom prípade to je to, čo nazval uzavretým dielom, ako napríklad holandské zátišie zo 17. storočia, alebo ako niečo, čo naznačuje, čo je obsiahnuté v rámci a môže pomyselne pokračovať vo väčšej alebo menšej miere mimo okraje, ako napríklad na obrazoch Williama Turnera. V zmysle otvoreného rámca sa potom obrazy skutočne javia nielen ako nepokojné, ale aj závratné. Existujú ako dôkazy o dynamických a beztvarých ťahoch štetcom, ktoré vytvárajú pocit vnímavosti a plynulosti, alebo kľudne aj nevýraznosti. Existujú ako zložité viacvrstvové organizácie obrazového poľa. Generujú siete negeometrických foriem, ktoré zahŕňajú bohato kontrastne na seba narážajúce farby, ktoré spochybňujú našu schopnosť organizovať to, čo vidíme, do stabilných vzorcov. Vidíme aj zámerné namáhanie sa vizuálnou nejasnosťou, často v snahe evokovať turbulentný a nerozlúštiteľný svet, ktorý cítime, že leží tesne pod povrchom normálnej, riadenej sociálnej reality. Mnohým maľbám chýbajú vizuálne ohniskové body a zámerne rozmazávajú kontúry, aby sa tak sprostredkovala neskrotná povaha periférneho videnia. Vo figuratívnych alebo čiastočne figuratívnych dielach sa formálne prostriedky obvykle používajú v abstraktných štýloch,
Často súperia s bizarnými snímkami ľudských proporcií a vytvárajú zdanlivo nekompatibilné, snové a neracionálne kríženie známeho s exotickým. V skutočnosti sa všetky tieto prístupy, podľa mňa, usilujú o druhý vplyvu, ktorý bol v 18. storočí definovaný ako vznešený. Napríklad práca už spomínaného Turnera je paradigmou otvorenej maľby a bola formovaná umelcovým záujmom o koncept, ktorý sa v podstate zaoberá komplexnou úlohou, ktorú vo vedomí zohráva zmyslová a kognitívna deprivácia a preťaženie. Cena, ktorá je od roku 1984 každoročne udeľovaná britským umelcom do 50 rokov, aj keď tuším, že od roku 2017 je to už bez obmedzenia veku, je pomenovaná podľa neho nielen preto, že sa považuje za najväčšieho anglického umelca, ale preto, že jeho dielo bolo svojím spôsobom kontroverzné. Je vnímaný ako tradicionalista, ale jeho prístup ku krajinomaľbe zmenil kurz v kunsthistórii, tak ako aj mnoho doterajších víťazov tejto ceny. Skočíme ale teraz ešte viac do minulosti. Napríklad Edmund Burke písal vo vplyvnej filozofickej otázke do počiatkov našich predstav o vznešenom a krásnom v roku 1757: všetko, čo povznáša myseľ, je vznešené a povznesenie mysle je produkované rozjímaním nad veľkoleposťou každého druhu. Vznešenosť je teda iba iné slovo pre vplyv veľkoleposti na city. Veľkosť už z hmoty, priestoru, moci, ctnosti alebo krásy. A snáď neexistuje požadovaná kvalita umeleckého diela, ktoré vo svojej dokonalosti nie je nejakým spôsobom alebo stupňom vznešená. Ako však Burke ďalej zdôraznil, také pozdvihnutie mysle tiež nevyhnutne zahŕňa úzkosť, strach a bolesť, pretože sme posúvaní na hranice toho, čo je známe a ovládateľné. Je to komplexné spojenie protikladov, napätie medzi týmito dvoma pólmi jednej skúsenosti. Byť naraz podradene a nadradene, pokorene a povýšene vytvára špeciálnu dynamiku vznešeného, vytvára vzťahy s rôznymi oblastiami ľudskej reality, náboženskými, politickými, sociálnymi a antropologickými. Vznešený cit je aj podľa Kanta dvojakým afektom, zahŕňa v sebe slasť aj strasť. Slasť vzniká zo strasti samej. Protiklad, ktorý by niektorí označili za neurózu alebo masochizmus, rozvíja tento konflikt medzi rôznymi schopnosťami subjektu, medzi schopnosťami niečo rozumovo poňať a schopnosťou previesť to do konkrétnej podoby. Cit vznešenosti ale musí byť iným pocitom. Vynára sa, keď predstavivosť zlyháva a neprezentuje objekt, ktorý by sa hoci aj principiálne zhodoval s pojmom. Predstavme si to tak, že máme ideu sveta, ideu totality toho, čo je, ale nemáme schopnosť predviesť nejaký jej príklad. Máme ideu toho, čo je jednoduché, nerozložiteľné, ale nemôžeme ju ilustrovať nejakým zmyslovo vnímaným objektom, ktorý by bol jej konkrétnym prípadom. Sme schopní vytvárať pojem toho, čo je absolútne veľké alebo mocné, ale akákoľvek prezentácia nejakého objektu, ktorá by nám mala ukázať túto absolútnu moc, sa nám javí bolestne nedostatočná. Toto sú idei, alebo ak chceme koncepty, pre ktoré neexistuje možná prezentácia, nedávajú poznať žiadnu realitu, skúsenosť, nepripúšťajú ani slobodnú zhodu schopností, ktorá dáva vzniknúť pocitu krásna, znemožňujú vytváranie a ustálenie vkusu. Dá sa o nich povedať, že sú neprezentovateľné, nepredstaviteľné. Vznešené bolo pôvodne určené na preskúmanie emocionálnych reakcií na nekonečný rozsah prírody, ale dnes je rovnako pravdepodobné, a preto ho spomínam ako pojem alebo ako predstavu, o ktorej môžeme stále rozmýšľať na novo, že sa o ňom bude diskutovať vo vzťahu k ohromujúcemu zážitku z umelo vytvoreného technologického sveta, kde sa dá aplikovať na charakterizovanie širokej škály súčasných umeleckých diel. Koncepcia vznešeného je v konečnom dôsledku o putovaní mimo normálny a bezpečne vymedzený svet, ktorý obvykle obývame, alebo vyčlenenom alebo naformátovanom priestore nám umožňuje ochutnať exaltované, ale zároveň potenciálne nebezpečné skúsenosti bez toho, aby sme riskovali životy. Skúmať, čo sa môže stať, keď unikneme z krytu nazývaného bežný život, ale nezablúdime príliš ďaleko do žiarivej priepasti. Čo sa však dá dnes dosiahnuť, pokiaľ ide o vyvolanie takýchto možno až extrémnych stavov prostredníctvom maľby, vyzerá v porovnaní s inými médiami veľmi obmedzene.
Umelci, ktorí sa snažia o vznešené skúsenosti, s väčšou pravdepodobnosťou využívajú médiá, ktoré môžu zdanlivo spôsobiť vyššiu úroveň zmetenia zmyslov, ako môže dosiahnuť maľba. Zdanlivo. V porovnaní so skutočným životom, ale aj v porovnaní s inými umeleckými médiami, schopnosť maľby priamo vyvolať intenzívne pocity, ako sú fyzická zraniteľnosť, zvýšené emócie a rozšírená predstavivosť, sa zdajú byť veľmi obmedzené. Napriek tomu je to stále možné, tvrdím, ale je to práve kvôli explicitnosti rámu maľby a jej konkrétnej materialite, ktorá môže hrať osobitnú úlohu pri uľahčovaní dialektického povedomia o rozšírenom alebo decentrovanom vnímaní a v dôsledku toho tiež rozšírenom vedomí. Kontinuum alebo spektrum sú označením toho, že vedomie je najlepšie chápať ako súbor komplexných, emocionálnych a kognitívnych udalostí, ktoré sa prelínajú a splývajú v mysli a tele. Na jednom konci tohto kontinua sú vonkajšie nasmerované, prebúdzajúce sa problémové myšlienky. Často sa pozorovateľ zasekne už pri nich. Pritom, keď sa pohneme postupne dovnútra, existujú stavy s menším významom pre vonkajšiu realitu, vnútorne zameraná a s minimálnou afektívnou interakciou so svetom, napríklad autistická fantázia. Ďalej dovnútra vklzneme do snov alebo zaspávajúcich stavov a nakoniec nastane úplne vnútorná dispozícia pre vysnívaný stav alebo predstavu. Toto už niečo naznačuje o technikách pozorovateľa, pretože celý čas bude reč o technikách a nie o pomôckach, ktoré vstupujú do aktu vnímania a videnia. Aj počas bežného dňa pravdepodobne zažijeme všetky tieto fázy, ale naše vedomé ja, naše ego, stotožňujeme takmer úplne s typom vedomia spojeného s vonkajším koncom spektra. Je na to jednoduchý evolučný dôvod, má väčšie adaptačné výhody. Pri narodení je mozog zásobárňou obrovského potenciálu, ktorý je však okamžite zaplavený skúsenosťami zo sveta a otvorenosť vnímania sa uzatvára, aby sa zvýšili možnosti prežitia. Skúsenosti sú štrukturované tak, aby sme mohli ostro rozlišovať medzi sebou a svetom, a to nám na druhej strane poskytuje pocit ontologickej autonómie a existenčnej bezpečnosti. Základ tejto schopnosti zarámovať svet spočíva v neurofyziológii videnia, v schopnosti nášho oka vykresliť okolité prostredie okolo ohniska a vyrovnať sa s priestorom, čím poskytuje jasné a zreteľné detaily. Túto vizuálnu kapacitu potom využívame na organizovanie a stabilizovanie kognitívneho poľa tak, aby sa toto tiež predstavovalo vedomiu ako jasné a zreteľné. Inými slovami, máme biologickú predispozíciu na štrukturovanie sveta podľa organizovania našich vnemov a myšlienok do stabilných a známych vzorcov. Takže myšlienka rámca, oddelenia niečoho od osobitnej a trvalej pozornosti je hlboko vložená do vedomia. Doslovný rám obrazuje teda tiež ako metaforický rám, ktorý ukladáme v žitej skúsenosti. Ale môže to znamenať aj celkom iný umelecký zámer, komunikovať zvýšené povedomie o nevyváženej konfigurácii priestoru pred vybudovaním stabilnej reality. Môže nám pripomenúť, že to, čo si myslíme, že je skutočné, je v skutočnosti kognitívna stavba, ego-tunel, ako to volá neurofilozof Thomas Metzinger. Náš vedomý model reality je nízkodimenzionálna projekcia nepredstaviteľne bohatšej fyzickej reality, ktorá nás obklopuje a udržuje. Napríklad naše kognitívne návyky zakrývajú skutočnosť, že nevidíme všetko naraz. Áno, je to v rozpore s tým, v čo veríme, ale skôr v zábleskoch. A to, čo vidíme v ostrom ohnisku, je skutočne iba veľmi malá časť celkového zorného poľa. Pre väčšiu časť nášho bdelého života sme zdokonalili našu pozornosť do maličkej svetelnej zóny v celkovom obklopujúcom prostredí, cez ktoré sa pohybujeme našimi telami. Ale urobiť malé posuny od tohto normálneho tunelového vedomia je také ľahké ako dočasné znehybnenie alebo zníženie dominancie zameraného videnia, napríklad ako počas súmraku alebo v extrémnejších situáciách zmyslového vyrušenia alebo ak chcete vybudenia. V takom čase je sila výstražného vedomia otupená a ukazuje sa nám, často nepripravených a často celkom nečakane, nepolapiteľnejší stav sveta. Tento spôsob ukazovania je možné určitými zíracími technikami racionalizovať a objektivizovať. Nezriedka sa jedná pre okolie nepochopiteľný piknoleptický stav,
tzv. Hľadenie do blba, z ktorého vás chce vždy niekto stoj čo stoj vrátiť do prítomnosti normálneho pohľadu. To však samo o sebe nestačí. Zameranie pohľadu musí byť prítomné v tej neprítomnosti a sústredené na vnem, ktorý ešte len prichádza. Dá sa to nacvičiť. Vízie a obrazy ako predstavy s ich rozptýlenými a radikálne metúcimi skladbami často bojujú proti dominancii zameranosti alebo smerovanosti vízie jasného a odlišného sveta egotunela. Pripomínajú, že rozdiel medzi tým, čo klasifikujeme ako skutočné a halucinatívne, je v skutočnosti iba otázkou stupňa a nie druhu. Pretože opísať jednu časť úplného kontinua vedomia ako normálne, práve a dobré, zatiaľ čo iné sa považujú za zmenené a zvrátené, skutočne odhaľuje základné kognitívne predsudky, ktoré v sebe nosíme. Čo sa týka techník pozorovateľa, v skutočnosti môžeme v niektorých ohľadoch povedať, že periféria zorného poľa je pravdivejšia ako ohniskové centrum. V skutočnosti sú to chaotické energie, ktoré víria dookola a vládnu zvláštnej fascinácii. Cítime, že v nich môžu ležať vzrušujúce a dynamické prvky slobody, spontánnosti a vitality. Pre tieto tzv. Zmenené stavy vedomia, keď vstúpila menej štrukturovaná zóna kontinua vedomia, je charakteristické predovšetkým to, na čo nás v podstate ten egotunel pripravuje, aj keď chráni. Vyvýšené povedomie o existenciálnej a univerzálnej prepojenosti medzi sebou, ostatnými a svetom. V týchto stavoch obálka, ktorá nás rozdeľuje a oddeľuje, mizne, ako píše filozofka Luz Irigaray. Historické, antropologické a sociologické štúdie ukazujú, že v ľudských spoločnostiach vždy existovalo napätie medzi rigidnými štruktúrami, ktoré sme povinní prijať ako členovia komunity, ktorá je rámcom okolo ústredného kontaktného bodu, ktorý často považujeme za vedomie, a neštruktúrované poznatky, ktoré získavame v hĺbšej realite. Často vznikajú v obdobiach toku a menej brzdených spoločenských situácií. Dostávajú nás až na okraj rámu a ďalej, naťahujúc naše mysle smerom k nekonečnu. V tejto situácii, ktorú možno v zmysle dejín považovať za predĺženú odchýlku, nie len preto, že sme už vyčerpali všetky prefixy post na označenie toho, čo ešte len príde, lebo to už prichádza stále, sa umenia často snažia fungovať ako sekulárne rituálne procesy a tak dúfajú v usmernenie k spoločensky prospešným cieľom. Je zrejmé, že geometricky formátovaná funkcia povrchu maľby je tak či onak na to, aby vytvorila vnútornú a vonkajšiu stranu, zatiaľ čo zároveň slúži ako otvorenie do tejto vonkajšej strany. Obraz sa potom stáva niečím menej štrukturálne fixovaným v priestore a viac časovou udalosťou. Funguje to podobne ako miesto stretnutia, pretože rám nie je postavený proti opozícii k otvorenosti, ktorá ho presahuje, ale je to skôr predpoklad na to, aby sme si uvedomili takúto otvorenosť. Obrazne takto vytvorené priestory nie sú vzduchotesné, nepohyblivé limity, ale skôr interaktívne a relačné prahy. Pretože byť otvorený nie je to isté, ako byť all-inclusive a skutočne chaotickému a úžasnému v tomto zmysle obrazy maľby nie sú otvorené len preto, že nemajú vonkajšok alebo sa nedefinujú vonkajškovo ako iné druhy umenia. Je to teda presne tak, že prítomnosť rámovacej hrany a konkrétnosti povrchu, ktorá umožňuje zviditeľnenie maľby, nech je jej zloženie zjavne chaotické alebo beztvaré, funguje ako niečo, čo je viac než len provokácia pohľadu. Konečným cieľom je decentrovanie cez juxtapozíciu konečného horizontu stanoveného rámcom a povrchom a neviditeľné, nekontrolovateľné a nepovšimnuté obehy vyskytujúce sa v priestoroch vo vnútri rámu. Vnesením znakov liminality, čiže kvality nejednoznačnosti, do akéhosi vymedzovacieho obdĺžnika môže maľba demonštrovať a usmerniť dynamické napätie, ktoré vždy existuje medzi destabilizačnými emancipujúcimi poznatkami, ktoré získame v obdobiach toku a v rámci menej štrukturovaného. A hierarchickými štruktúrami spojenými so stavom, ktoré musíme prijať ako členovia spoločnosti. Predmetom našej pozornosti a záujmu týchto poznámok je skúsenosť, ktorú obrazy maľby nevynímajúc umožňujú, nie ich symbolická pamäť, ale skôr symptómová pamäť, nie pokladnica klenotov, ale skôr pole konfliktov skrytých v podloží každej kultúry.
Myslím si, že slovo obraz má dosť pokazenú povesť, čo je spôsobené občasnou, niekedy trvalou ideologickou likvidáciou slov a tak. Napríklad Deleuze a Guattari ukázali, ako marketing ukradol filozofii slova, ako sú pojem, tvorba alebo udalosť, a rovnako je to so slovom obraz alebo pátos. Ak sa vydáte dnes k patetickému, môžete dosť poblúdiť. Ako sa v prípade interpretácie obrazu vyhnúť nedorozumeniam, ktoré z toho vyplývajú? Dá sa vôbec obrazu porozumieť? Obrazu môže porozumieť len ten, kto je s ním ochotný komunikovať rečou paradoxov. Napríklad Didi Uberman navrhuje chápať obraz ako symptóm, vynárajúci sa z divákovho nevedomia plného vytesnených obsahov. Táto predstava je mne osobne asi celkom blízka. To znamená, že obraz sa nerovná rozumovej definícii, ale vynárajúcemu sa symptómu. V knihe Čo vidíme, čo na nás hľadí, je obraz pre neho rozhraním, oblasťou permanentného kontaktu známeho a neznámeho. Obrazu rozumie len pohľad nevnúcujúci prebytok zmyslu, glorifikovaný vierou, to je ikonofília, ktorá nepolemicky preferuje obraz pred skutočnosťou, ani jeho cynický nedostatok glorifikovaný tautológiou. To je predstieranie, že obraz je v podstate zbytočný a uprednostňuje až maniakálne víťazstvo reči nad pohľadom. Ani jedna z týchto možností totiž neumožňuje obrazu porozumieť. Obraz je prestúpený práve tak podobnosťou ako nepodobnosťou, súčasnosťou i nesúčasnosťou. Izolovanie kritérií, na základe ktorých sa dá definovať, čo je a čo nie je umenie, zastiera principiálny problém v oblasti vizuálnych médií, problém poznania a konania, problém myslenia a účinnosti, problém porozumenia tomu, aký druh poznania je nám schopný dať obraz prostredníctvom nejakého štýlu, chápaný ako zmyslová vec a preto neraz problematická vzhľadom k jej vzťahu k rozumovému. Poznanie obrazu nie je možné bez poznania komplexnosti času, ktorý obraz otvára, splieta a privádza do konfliktu. Konštelácia mysliteľov prvých 3 desaťročí 20. storočia dokonca umiestňuje čas do stredu svojich úvah o obraze a zároveň umiestňuje obraz do stredu úvah o čase alebo historičnosti. Obraz ako forma viditeľného hovorí, že analýza štruktúr viditeľného je ochranou pred tým, aby sme každú metódu vedúcu k premene štýlu prehlásili za zmenu paradigmy. Predpokladá to určitú dištanciu voči intervenciám, napríklad aj kritiky umenia i voči premenám na umeleckej scéne. V prípade ľudského pohľadu ide však vždy o určitú kultúrnu kompetenciu. Fenomén viditeľnosti nadobúda rozmanité základné formy, umocňuje sa vo zviditeľňujúcej viditeľnosti umeleckých obrazov a dosahuje kritickú mieru, ako náhle sa systémy viditeľného rozkolísajú alebo rozpadajú. Kedy sa stáva vlastne niečo fenoménom? Keď tematizujeme spôsob, ako niečo vychádza najavo v súvislosti s niečím iným. Preto sú techniky pozorovateľa nezávislé od premien na umeleckej scéne, alebo mali by byť. Predmetom jeho skúmania sú zmyslové kvality, ktoré ukazujú ďalej za seba analógia rozdielu a časopriestorovej rozloženosti. Ako keby sme dali do zátvorky alebo vyznačili úvodzovkami alebo inými interpunkčnými znamienkami farebné kvality, ktoré sa rozprestierajú do farebných polí a otvárajú sa do sveta farieb. Potom aj určitý farebný odtieň už nie je samotnou vecou, ale rozdielom medzi vecami a farbami a je to okamžité rozpoznanie kvality farebnosti alebo viditeľnosti. Skúsenosť s líniou je asi najpriamejším zdôvodnením, že neexistuje niečo viditeľné len samo o sebe, obrys alebo hranica niečoho, nie je tu alebo tam, ale že sú to pred alebo za bodom, na ktorý sa dívame, alebo medzi tým, na čo upierame pohľad. Sú naznačované, zahrňované a veľmi panovačne vyžadované vecami, ale nie sú vecami samými. Tak môžeme chápať a lepšie prenikať do toho, keď je reč napríklad o vrstve v maľbe. Farby a formy majú vlastnú životnosť a nemôžeme ich definitívne uzavrieť pomocou nástrojov alebo v nejakej technike. A komunikácia ľudských zmyslov a zmyslových tvarov sveta prebieha ešte predtým, ako sa dostaneme na prah, ktorý ich delí. Aktivita videnia, ktorá sa vykonáva v nejakom zornom poli, podlieha špecifickým podmienkam, ktoré videnie zároveň umožňujú aj obmedzujú. K
K tomu prináležia perspektívy, ktoré poukazujú na pohyblivé stanovištia uprostred zorného poľa. K tomu prináležia horizonty, teda hraničné čiary, na ktorých prechádza viditeľné v to, čo je neviditeľné, ale patrí ešte k ríši viditeľného. Inak by sme nemali žiadny svet, žiadne veci, iba nejaké torzá, ktoré sú niekde náhle preťaté, alebo možno ani to. Akt videnia je realizovaný pohybom očí, orientáciou pohľadu, hmatovými pokusmi a pátraním prostredníctvom telesnosti. Zaujímavé je, ako spolu vidíme to neviditeľné, bez toho, aby sme museli zaplňať otvorené miesta. Je to tým, že si ich vieme doplniť, predstaviť si v mysli? Je to radikálne iná verzia oproti tradičnému znehodnoteniu alebo podceňovaniu perspektívy ako vizuálne skresľujúceho zdania. A síce, že akési neurčitosti spolu náležia k štruktúre skúseností, že ich predznačenie neposkytuje žiadnu hotovú predlohu. Z tejto rehabilitácie zmyslu a videnia profituje nakoniec aj naše ponímanie obrazu a obrazotvornosti. Obraz a znak nie sú dodatkami, ktoré zdvojujú vonkajší vzhľad veci, ale médiami, v ktorých sa predstavuje skutočnosť sama vo forme fiktívnych možností alebo aj nezmyselných významov. Aj vtedy, keď sme v zajatí snových obrazov alebo obrazov túžby, žijeme snáď v skutočnom svete, aj keď sa takýto svet zredukoval na fragmenty, relikty alebo potencie. A tu prichádza možno na pomoc Georges Braque, ktorý hovorí: nesmieme myslieť v obrazoch, musíme sa nechať preniknúť vecami. Nesmieme pripustiť, aby sa spojenie s nimi pretrhlo. A musíme umožniť, aby sa až budú chcieť, stali obrazmi. Toto možno odovzdané či meditatívne, ale nie rezignujúce gesto, ktoré prenecháva dianie obrazu spontánnemu sebapohybu a akoby necháva veci, aby sa sami maľovali, je nám povedomé a často sa ponúka ako obrana proti domýšľavosti subjektu o svojej všemocnosti. Ale aj tak to maluje sa zostáva sporným v otázke, či je možné bez komplikácií previesť zhodu činenia viditeľným na to, ako sa niečo stáva viditeľným. Obrazotvornosť dosahuje svoju produktívnu silu tam, kde nie len činí viditeľným nevidené, ale mení aj podmienky a skladbu videnia. Neodvádza nás do iného sveta, ale umožňuje, aby sa daný svet javil ako iný. Viditeľné vzniká spolu s videním a spolu s vecami v priebehu skúsenosti, ktorá sa odohráva medzi videným, vidiacim a spoluvidiacimi. Pozornosť pozorovateľa upútava najmä to, keď sa skutočnosť v obraze stane viditeľnou nejakým umocnením jej počiatočnej viditeľnosti. Ale stále tu je ešte ten moment časového posunu a hra prítomnosti a neprítomnosti, ktoré otvárajú akýsi priesmyk alebo úžinu pre obrazotvornosť. Každopádne je to veľmi, veľmi tesný priestor alebo medzera. Z dvoch súčasne prítomných vecí sa nestane jedna obrazom druhej, aj keby sa podobali ako vajce vajcu. Musí tam byť ešte niečo pred a z. Predobraz, ktorým sa naše skúsenosti riadia, je ako taký viditeľný a identifikovateľný len pri svojich opakovaniach. A to je úloha pozorovateľa, ktorý dokáže rozlíšiť v tej medzere alebo pauze to, čo prichádza v opakovaniach. Ako to isté, ale predsa len nie je to isté, pretože je to časovo posunuté a ešte aj historicky zhustené. Ako sa maľbe darí zviditeľniť viditeľnosť vecí, je záležitou umeleckej invencie. Tá sa preveruje na historicky rozvetvených cestách na rôznych formách viditeľného tak, že vytvára vždy znovu určitú gramatiku a štilistiku viditeľného. Pritom môže byť pohľad pozorovateľa výslovne nasmerovaný aj na proces maľovania a na vlastnú kvalitu maľby. Napríklad pop art nám stavia pred oči reproduktívnu jednotvárnosť alebo určité rituály výrobného procesu, ktoré ironizuje a zámerne splošťuje do obrazu. Situácia, keby nenastávalo to ešte raz a videli by sme stále všetko na novo, alebo situácia ako čisté napodobnenie bez niečoho pridaného, sú extrémnymi polohami. V prvej by pravdepodobne neexistoval žiadny obraz a v druhej by neexistovali len obrazy. Neexistovala by žiadna skúsenosť, pretože by sme boli vystavení stále novým dojmom a v podstate by sme prešlapovali na mieste.
Skúsenosť pozorovateľa preto osciluje medzi týmito dvoma polohami a opakuje sa už len spôsob, ako vidíme. Takže aj tu sa prejavuje nejaký štýl, ešte skôr ako sa zhmotní v podobe toho umeleckého štýlu. Pre maliarstvo je zdvojovanie vecí a tvarov, snaha oddeliť od vecí hmatateľnosť, keď sa pokúšame oddeliť ich viditeľnosť ako niečo samostatné, kľúčovou obsesiou a zdrojom nekľudu. Pohľad do dejín moderného maliarstva už naznačil smerovanie dejín k úbežníkom, ktoré predznamenávajú krízy a tie sa prekonávajú opäť len nastolením staronových pravidiel. Ale striedanie historických foriem a štýlov sa už dávno nedeje kaleidoskopickým rozkladaním predpokladaných návratov. Protiprirodzený, postranný a periférny pohľad je zameraný na viditeľnosť samú. Fotografia napríklad nebola výzvou, s ktorou by maliarstvo bolo konfrontované zvonka. Fotografia dovršovala niektoré aspekty programu zameraného na zvládnutie rádu viditeľného, tak ako tento program vypracovalo Quattrocento, kým kinematografia umožnila plne realizovať spojenie diachrónií v organické celky. Preto sa aj v súčasnosti javí byť najbližším k nárokom maliarského programu filmové umenie. Výzva spočívala v tom, že fotografické a kinematografické postupy môžu lepšie, rýchlejšie a s 1000-krát širšou možnosťou uplatnenia ako maliarsky a výtvarný realizmus splniť úlohu, ktorú tomuto realizmu ukladal akademizmus. A totiž chrániť ľudské vedomie pred pochybnosťami. Fotografia a kinematografia má navrch, pokiaľ ide o stabilizovanie určitého referenta, o jeho usporiadanie z určitej perspektívy, v ktorej sa javí viac obdarená rozpoznateľným významom. Má navrch aj v opakovanom užití syntaxe a slovníka, ktoré dovolujú adresátovi obrazy a sekvencie rýchlo dešifrovať a dospieť bez ťažkostí k vedomiu vlastnej identity a súčasne i vedomiu súhlasu, ktorého sa mu dostáva od druhých. Pretože tieto obrazové štruktúry predstavujú jeden z komunikačných kódov množenia efektov reality. Maliar a maliarka by mohli takéto terapeutické využitie vlastnej aktivity odmietnúť. Mali by podrobiť skúmavým otázkam pravidlá maliarského umenia, tak ako ich prevzali a naučili sa od svojich predchodcov a predchodkýň. Tie sa im samé začnú javiť ako prostriedky zvádzania a upokojovania, ktoré im nedovolia byť pravdivé. Umelecké skúmanie nových možností svoju drobnú spôsobilosť vynakladá na to, aby predviedlo, že existuje to, čo je neprezentovateľné. Aby ukázalo, že existuje niečo, čo sa dá myslieť, ale čo sa nedá vidieť ani ukázať. Myslím si, že o toto beží v maliarstve. Hovorí aj o prázdnej abstrakcii, akú zakúša predstavivosť pri hľadaní nejakej prezentácie nekonečná. Že táto abstrakcia sama je akoby prezentáciou nekonečná, jeho negatívnou prezentáciou. Ako obráz, ktorý ukazuje tým, že nedovolí vidieť, bude sa vyhýbať figurácii a zobrazeniu, bude síce prezentovať, ale negatívne. Pokorovanie a prekonávanie reality sa dialo a deje preskúmavaním prostriedkov, ktorými je možné vyvolávať a preverovať vieru v ňu. Demaskovanie techník a trikov prezentácie umožňuje podrobiť si myšlienku pohľadu a odvrátiť ho od toho, čo je neprezentovateľné. Za normálnych okolností by sme asi teraz mohli diskutovať o tom, čo bolo projektované cez text. Snadno to bude ešte niekedy príležitosť a potom možno aj prezentácia bude mať trochu iný formát. Ale pre tých, ktorí to vydržali až doteraz, tak mám predsa len vizuálny prídavok a síce taký malý komentár najprv k tomu obrázku, ktorý vlastne celý čas sedel vedľa mňa. A je to vlastne kameň. A na rozdiel od možno Smiling Rock od Lindsay Lawson nie je veľmi konkrétny, neukazuje usmievajúcu sa tvár ani nič, s čím by sme sa vedeli ľahko identifikovať a možno by nám to spravilo nejakú konkrétnu náladu. Je to pre mňa taký celkom zaujímavý príklad na to, že v tom, čo je viditeľné, prebýva nejaký druh obrazotvornosti aj bez toho, aby zdvojovala viditeľné. A v podstate ju môžeme objaviť všade tam, kde sa niečo ponáša svojou kvalitou, štruktúrou niečomu inému. Buď tak, že sa v niečom inom odráža, alebo tak, že niečo pripomína.
Toto je síce kameň, ale môžeme v ňom uvidieť okno do veľa vzdialenejšieho sveta. A dokonca, ak sa trochu posnažíme, môžeme v ňom uvidieť možno aj nejaké konkrétne umelecké dielo, ale to je možno iba moja asociácia. Ďalšia vec vizuálneho charakteru je vlastne oleomalba od Rembrandta z roku 1665, čiže sa k nám ako keby preklápa z minulosti. Nie je to veľká malba, má asi 95 približne krát 69 cm. A to, čo je na nej asi zaujímavé, je vlastne spôsob, akým umelec vo svojej dobe, možno nie úplne nezvyčajným námetom. Myslím si, že v 18. storočí v uliciach Amsterdamu bol takýto výjav úplne bežný. Dokáže vlastne aj súčasníkovi alebo mnohým nasledovateľom, pretože existuje množstvo verzií tohto obrazu v rôznych maliarských prevedeniach a zdá sa, že sa tam niečo deje aj mimo toho námetu. A vlastne je to možno príklad na to, že vlastne vizuálna imaginácia môže byť veľmi silná a samostatná a svojím spôsobom malba môže vykazovať známky virtuality aj bez toho, že by vznikla v dobe, keď je virtualita vyslovene deklarovaná technologickými možnosťami. A ďalším dielom, a to bude už posledné dielo, s ktorým sa rozlúčim a nechám vás v roli pozorovateľa, je video od Francisa Alisa. Je to pre mňa zaujímavý umelec. Dielo som videla na Benátskom bienále v roku 2016 a nevedela som sa od neho odtrhnúť. Dúfam, že budete mať podobnú a možno tiež zaujímavú skúsenosť. Volá sa Untitled a k nemu by som povedala možno iba toľko, že je to veľmi zaujímavý, senzitívny typ umelca, ktorý sa pohybuje na rozšírenom poli prístupov, nielen k malbe, ale myslím si, že k svetu ako k takému a práve preto sa mi zdalo, že vlastne tieto dve ukážky majú mnoho spoločného a vlastne presahujú v podstate nejaký rámec vymedzený rámom alebo druhom umenia, aj keď sú realizované ako malba. A mimochodom ešte je to celkom taká dobrá správa, že tento belgický umelec, ktorý žije v Mexiku, bude prezentovať Belgicko na budúcoročnom bienále, takže dúfam, že sa môžeme tešiť na jeho nový a zaujímavý prístup.